Prečo fajčíš? Lebo mi to pomáha vyrovnať sa so stresom a problémami. A vieš, že fajčenie ubližuje tvojmu zdraviu? Nijak to zatiaľ nepociťujem. No malo by ťa to zaujímať, pretože fajčenie spôsobuje veľmi závažné choroby, z ktorých sa len tak ľahko nevyliečiš. A to sú aké choroby? Napríklad rakovina plúc, rakovina ústnej dutiny, fajčenie taktiež spôsobuje infarkt a postupné odumieranie mozgových buniek. Fúha, tak o tomto som naozaj nevedela. Fajčenie naozaj ubližuje a hlavne ty si mladé dievča, ktoré má celý život ešte pred sebou. Hádam si nechceš zničiť zdravie kvôli fajčeniu. To určite nechcem, ale je ťažké s tým prestať. Vedel by som ti pomôcť, ako sa od tejto závislosti odpútať. A ako? Robím v našom meste kampaň, ktorá sa zaoberá fajčením a podávame odbornú pomoc pri odvykaní od tejto závislosti. Ďakujem, veľmi rada sa aj zúčastním.